Tilted Towers bitka začala. S Rademom sme sa stretli tvárou v tvár, stavby lietali, guľky píšťali, no jeho headshot ma zranil, padol som. Odveta, to je môj cieľ, trénujem každý deň bez prestávky. Silnejší budem, to je môj sľub, a Radema porazím, to je isté. Po prehre som sa zlomil, ale vstal som. Do tréningu som sa pustil ako nikdy predtým. Každý deň hodiny, pot a slzy, aby som bol lepší než kedykoľvek predtým. Praškeky sú veľké, ale ja ich prekonám. Každý pád ma posilní, to je isté. Srdce plné odhodlania, v očiach plameň. Radom, počkaj si, príde moja chvíľa. Odveta, to je môj cieľ, trénujem každý deň bez prestávky. Silnejší budem, to je môj sľub, a Radema porazím, to je isté. Nové zbrane, nové taktiky, som pripravený na všetko, čo príde. Naša ďalšia bitka bude legendárna, a ja budem ten, kto sa bude smiať naposledy. Odveta, to je môj cieľ, trénujem každý deň bez prestávky. Silnejší budem, to je môj sľub, a Radema porazím, to je isté. Nové zbrane, nové taktiky, som pripravený na všetko, čo príde. Naša ďalšia bitka bude legendárna, a ja budem ten, kto sa bude smiať naposledy. Odveta, to je môj cieľ, trénujem každý deň bez prestávky. Silnejší budem, to je môj sľub, a Radema porazím, to